Sem do malebných podkroví bratislavského starého mesta sa rád vracia Koloman Kocúr, jediný indický prozaik, píšuci po slovensky. Jeho posledná knižka Apáka a mamáka je šarmantným dokladom metajazyka vznikajúceho na kultúrne zmiešanom území. Vidím, že v hojnej miere využívate výpočtovú techniku. Na čo toľko počítačov? What you need when you are a writer, you need letters, words and sentences. Pán Kocúr hovorí, že keď ste spisovateľ, jediné, čo potrebujete, sú písmená, slova a vety. Narodili ste sa na Slovensku, ale žijete a pracujete v Indii. Ako indická kultúra ovplyvnila vaše postoje, zmýšľanie a svetonázor? What India teaches you is peace and patience. Ak vás India niečo naučí, tak je to pokoj, mier a trpezlivosť. A posledná otázka. Viem, že už dnes pracujete na ďalšej knihe s názvom Sracia zbraň. Môžete nám z nej niečo prečítať? Sracia zbraň, of course, I've got it here. Wait a moment here. Áno, jazyk je fenoménom, ktorý si môže dovoliť nerešpektovať administratívne reštrikcie spoločenských formácií. Ak sa oni k nemu správajú neúctivo, vracia im to 100-násobne. Deformácie doby pretaví do dolmenov, lemujúcich cesty ľudských omylov. Hey,